Pekné dobré ránko sa praje, tak máme posledné ráno, posledné raňajočky a o chvíľočku presúvame ďalej. No, takže raňajočky máme za sebou v klube dôchodcov, keď konštatujem, že sme asi najmladšia rodina na tomto pobyte, kde sú všade len samé chobotnice a tučniaky. Ale veď hodička sme natrafili, čiže nevedke stále zľavo má tu, keď napíšu, že pre rodiny s deťmi. Občas sa stane, že vychytáte 60 dôchodcov, ale však v pohode. Oni veľa škody nenarobia, takže pohodička. Tak a našu izbičku opúšťame, zbalení a pokračujeme ďalej. Čaute ľudia, práve sme došli do Bratislavy a ideme do IKEA a o 2 hodiny sa ubytujeme v našom apartmáne. Áno, presne tak, čiže ideme trošku pozrieť bytové doplnky našej mamičky a pokračujeme ďalej. No takže nové taniere máme, závesy a taktiež džbán a iné rôzne doplnky nakúpené v IKEA. Kolik je hodín? Kolik je? Avión. No a navštívili sme predajňu Apple. Keďže mamka počúvala celý rok, pozeráme nový iPhone 13. Páči sa ti taký? Mhm, hej? No. Ja som ty si sa už odfotil. No nič, tak kúpime mamke nový iPhone. Dokonca aj v Apple nás vysielajú, keď sa na to pozrieme zbližšia. Ty kokos. A telefónik máme. Tak si znamená, že si bola dobrá asi. No, takže asi sme dorazili správne. Ideme pozrieť, či to je náš hotel. Že vykladáme veci a dáme si spršku, lebo tu už je 30 stupňov. Pripeka. V tej pláve. Tu máte možnosť vidieť moja Carmen na nové okuliare. Skade? Staka? Stedyho. Čiže keby ste chceli takéto okuliare, link nájdete pod popiskom videa. Stedymu. Klima nám beží. Ej, mamka si už vyberá nový darček. A čo tam máš? Čo tam máš? Ej, koksa. Tu je červený stroj. No to takto nás privítala Bratislava, že takáto búrka prišla. Počkáme trošku, keď pôjdeme do mesta. Miesto parkovacie sme vychytali priamo na šéfovom mieste, lebo že povedal, že príde až piatok šéf, tak môžeme parkovať tu. No, takže pekne sme sa ubytovali, nachystali. Ideme si po kolobežky z auta, objednávame Ubera a pôjdeme s taxíkom do mesta. Lepšie ako parkovať niekde v centre. Čiže nás to odvezie za 5 eurička do mesta a prechádzame si trošku mesto. No, čakáme na Uber taxi, sme si objednali, že kilometr od nás Volvo, príde po nás Volvo, čakáme na Volvo a už ide naše Volvičko po nás. Takýto taxík sme si krásny dneska objednali. No, tak, hej. Správne rozumiem. Áno. Že od
zviazaný. Tak písali sme mail pani prezidentke, ale má nabitý program. Má nabitý, úplne, nestíha. No, Volvo nás pekne vyložilo priamo pred prezidentským palácom. Pri pani prezidentke. Nachádzame sa už pri Dunaji. Momentálne nad parlamentom sa blízka. No a sme pri Národnom divadle, kde sa koná ples v opere. A rovno sa tu nachádza náš obľúbený McDonald's. Dobrú chuť. Klasika, náš obľúbený slaninkový burger. Tak takéto veľké pivečko sme si dali. Kamko čaká ešte na kofolku. Samozrejme, nealkoholické pivo máme, keďže sme na kolobečkách. Zodpovednosť na prvom mieste. Vyberáme sa na Skywalk. Čo? Tak to je výťah. Uvidíme, kam sa to teraz dostaneme. Šikáš? Do vedra? Normálne do vedra? Ty kokos. No tak akože veľmi kreatívne vecko. Priamo v ufe. Na takúto vyhliadku dneska. Výborné. Mamka, jak sa máš? Výborné. Ale dosť tam fúkalo na tej výhľad. Dneska dosť tam fúkalo, ale krásny výhľad bol. A týmto pozdravujeme Mira EKG Ekera.
No, takže čakáme na Bolta. Objednali sme ho. Nakladáme kolobežky a ideme do hotela. Čakáme na striebornú Octaviu bratislavskej poznávacej značky. Siva.